kameraman a zároveň pedagóg na Vysokej škole muzických umení. Vytvoril viacero spotov ocenených v súťaži Zlatý klinec. Na Medzinárodnom filmovom festivale Art Film získal ceny za dokumentárne filmy. Ako kameraman vytvoril niekoľko celovečerných hraných filmov a jeho najnovším dielom je film Casino.sk. Dnešným hosťom v štúdiu Moja kultúra je Ivan Finta. Ivan, ahoj. Som rád, že si si našiel čas a že prišiel si tu za nami sa trošku porozprávať o tom, čo nás čaká a nemine. A možno takto z úvodu, že už o chvíľočku, teda 26. septembra, nás čaká premiéra filmu Casino.sk, na ktorom si robil hlavnú kameru a teda veľmi obohatil tento film svojim vkladom. Aké sú pocity spojené u teba, keď vieš, že už za chvíľu je premiéra, prídu diváci, budú pozerať, prídu ohlasy, že je to, neviem, nervozita, alebo si už rád, že to sa uzavrelo, alebo ako? No, každý film alebo každý projekt, ktorý robím, je, a to nepreháňam, je to také ako dieťa toho tvorcu. To znamená, že tak s tým sa spájajú aj podobné pocity. To ja všetky tie filmy, ktoré som robil, samozrejme subjektívne, bez nejakého priznávam odstupu, lebo som na tom pracoval, poznal, ale vždy ich chránim ako vlastné deti. To znamená, že na ne nedopustím. A v podstate tie pocity pred tou premiérou sú vždy také, že aj sa teším, aj proste... že čo na to povedia ľudia, diváci, kolegovia, ale samozrejme aj to ide, nesie nejakú takú to napätie, obavu, že ako to vlastne dopadne, ako to bude prijaté, lebo nikto z toho tvorca už nevie to svoje dieťa reálne zhodnotiť, aké naozaj je, lebo sme počas toho celého procesu všetkému rozumieme, ako som zainteresovaný, všetko mi je jasné, to znamená, že nemám už objektívny odstup od toho, aby som objektívne zhodnotil, ale ja teda ako dúfam, že to bude prijaté fajn a hovorím, sú to tie základné pocity, že aj radosť, aj obava, ako to celé dopadne. Tak ešte predtým, ako pôjdeme sa rozprávať ďalej, by som navrhol, že pustme si trailer, aby sa diváci zorientovali, to aspoň trošičku im priblížime, o čo pôjde a ako to vyzerá a ako to pôsobí. My sa vlastne venujeme charitatívnej činnosti. Bohatým berieme, chudobným dávame. Ja nie som zlodej, ale hráč. Máme to škodné. Napichnem tento zázrak do ich prenosáku a napojím sa na počítač. Na svojej obrazovke budem vidieť ich obrazovku. Nepovedal by som, že prevádzkuješ ilegálne kasino. Ale počkaj, nerobím ilegálne kasino. Sem tam im dovolím si zahrať. Koľko je strop? Strop neexistuje. Prečo som ti vybavil flek šéfky úradu? Řekni mi, Petře, opravdu musí biznis fungovať zrovna takhle? Máš rád lov? K polovačke nemá veľký vzťah. To je škoda. Naučil by ses, že střela môže priletieť z jakékoliv strany, chlapče. Šéfka eurofondov na ministerstve Lena Bujňáková a predseda poslaneckého klubu vládnej strany Peter Kováč. Prečo sa asi stretli? Prehrabem sa v každom detaile vašej minulosti. Obrátim vaše súkromie, vašu kariéru aj váš biznis hore nohami. Nič nenájdete. Niečo predsa len napíšem, o to sa nebojte. Čo je to za zvrda? No tak nejde o to, kto je on, ale čo drbol na titulku? No veď práve. No. Opichaj ma. Opichaj ma ako vždy, keď sem prídeš. Kvôli takovým sráčom, ako si ty sa to všechno posral. Takže mali ste možnosť vidieť trailer ku filmu Casino.sk, ktorý od 26. septembra bude v slovenských kinách. A my sa rozprávame s Ivanom Fintom, kameramanom. A taká otázka.
film Kasino SK, že ako sa ti na tomto projekte spolupracovalo? No, od začiatku som viac menej vedel, do čoho idem. Vedeli sme, lebo samozrejme film sa nedá oddeliť od rozpočtu a od budžetu. Je to umenie, ktoré istým spôsobom potrebuje nejaký budžet a potrebuje proste mať aj nejaké podmienky na to, aby vznikol. Na tento projekt som sa tešil a v podstate išiel som do toho s radosťou a s takou snahou urobiť to, čo najlepšie. A myslím si, že cez všetky tie úskalia, ktoré prichádzajú pri tej realizácii, tak nakoniec tá spolupráca aj s režisérom, aj celkovo s hercami a s celým štábom bola vysoko profesionálna a myslím si, že čo bol aj zámer, že nie je na tom filme by diváci nemali a myslím si, že ani nebudú vidieť, že a nebudú sa zamýšľať nad tým, že koľko to stálo. Za celú moju kariéru je to prvý projekt, ktorý bol financovaný len zo súkromných zdrojov. Tie peniaze na film sa zháňajú zo súkromných veľmi ťažko a prakticky, hovorím, ja ani neviem. V tomto smere je to výnimočné a ja teda som rád, že vôbec niečo takéto, niekto taký sa našiel, no, ako proste sa rozhodol investovať do filmu. Aj keď samozrejme, jak som už hovoril, neboli to milióny, lebo tak to už, to by ani nebolo možné. Tak celkovo je ešte zaujímavé, že tento film sa robil ako slovenská produkcia, lebo väčšina filmov, čo sa robí na Slovensku, sú v koprodukcii, bohužiaľ aj s pohľadom na počet divákov, divácké základne a aj toho, že to je predsa tak menší štát. Takže sú tam také viacero akože nejaké záležitosti, ktoré mohli ovplyvniť nejakú výrobu, ale my sme s redakciou mali možnosť vidieť ten film na Artfilmfeste, kde bol predstavený vo verzii Work in Progress. A obrazová stránka toho filmu vôbec nenaznačovala, že by sa jednalo o nízkorozpočtový film. A že možno, že keby k tomu trošku, že aký štýl kamery, alebo tak, že aké možno očakávania, že možno, že čo ti prípadne chýbalo možno v rámci špeciálnych efektov. Som rád, že tiež som sa teda zúčastnil niektorých diskusií aj s kolegami po projekcii na festivale a naozaj to, čo bola naša snaha, tak snáď ako aj bude ďalej pokračovať, lebo naozaj nikto nejakým spôsobom si nemyslel, že to je nejaký low budget. Ambícia bola naozaj spraviť to trochu žánrovo, čo sa nám dúfam, že podarilo. Úplne čistý žáner u nás robiť ako čistý, ako politthriller je veľmi komplikované a to by chcelo trošku ešte iné zázemie a iné nastavenie celého toho projektu. Ale myslím si, že toto sme ustali s odsťou. Že nie je to nejaká sociálna dráma, ten film má isté prvky thrilleru, má aj napätie, má aj proste aj nejaké tajomstvo, aj s nejakými trochu prekvapivými pointami, ktoré teraz nechcem tu samozrejme z pochopiteľných dôvodov nejak ani naznačovať. A ja som s tým výsledkom v podstate ako spokojný. To nie je tvoja prvá spolupráca s režisérom Janom Sabolom, takže sadli ste si, akože sedíte? Áno, s režisérom, s Janom Sabolom, s Jankom sme spravili už niekoľko vecí. Robil som jeho prvý film, ktorý bol úplne z iného žánru. Bol to alternatívny, skôr taký ako artový, festivalový malý filmík, ktorý dokonca bol aj ocenený. Ocenený, pokiaľ som si ja zisťoval veci na pomerne prestížnom talianskom festivale práve zameranom na tento druh filmov. Robili sme potom také krátke seriál takých tiež babkovo hraných rozprávok. Čiže a poznáme sa už, teda, bude to snáď aj 10 rokov a tak trošku ako rozumieme si. A samozrejme, bez toho by to, keby sme si nerozumeli, ani by to nešlo. Nešla tá spolupráca. Aj keď samozrejme vzťah kameraman-režisér na tom pláci niekedy môže pôsobiť
že tí dvaja ľudia sa až tak radi aj možno nemajú, ale nie je to samozrejme. Musí tam byť vždy istým spôsobom nejaká diskusia. Ja som totiž to presvedčený, že mne sa stalo za mojej kariéry, že som spolupracoval s režisérom, ktorému som postavil záber a som sa ho spýtal, tak čo, aké je to? On že, výborné. Hovorím, ale mohol by som to ešte spraviť takto. Veľmi dobre. Ale vieš čo, ešte by úplne super. No a v tú chvíľu som bol... Toto je práve to, čo je zlé. Lebo človek ako v tom režisérovi a režisér v tom kameramanovi istým spôsobom, samozrejme do istej zdravej miery, musí mať pri tej tvorbe aj takého zdravého oponenta. Vtedy vznikajú tie najlepšie veci, lebo o veciach sa diskutuje, lebo nikto nemáme patent na neomylnosť, ale práve taká tá diskusia, tá tvorivá diskusia musí tam prebiehať. No a toto sa nám ako s Janom pri tej spolupráci deje a myslím si, že je to v poriadku a preto aj môžeme spolupracovať spolu, lebo navzájom sa vieme nejakým spôsobom ovplyvniť a niekde tie veci ukončiť a natočiť. Film disponuje celkom hviezdnym hereckým obsadením. Nebudem všetkých menovať, ale všetko sú to ľudia s veľkou praxou filmovej tvorby. Pre teba ako pre kameramana je to veľký rozdiel pracovať s človekom tak skúseným alebo s nejakými nováčikmi, alebo koho preferuješ a aké sú na to výhody, nevýhody? Samozrejme, to obsadenie naozaj v tomto filme je veľmi, veľmi fajn a ja som sa veľmi tešil, lebo so všetkými tými ľuďmi, ktorí tam hrajú, sa osobne poznám a vždy je to také, samozrejme, nedá sa to brať, ale je to taký príjemný happening tvorivý, ktorý dúfam, že v tomto prípade skončí s niečím, čo divákov pobaví. Je to, samozrejme, lepšie sa aj mne spolupracuje s hercami, ktorí sú už skúsení, lebo hlavne časovo, väčšina tých hercov, ktorí už majú filmárske skúsenosti, tak dokážu vnímať, kde je kamera, dokážu sa orientovať, kde je svetlo v takom, aby diváci mi rozumeli v jednoduchom, keď to dám ako na úplne ten najjednoduchší príklad, že keď proste tí dvaja k sebe prídu, tak tá vicakere, keď už vie, že sa má jemne posunúť hlavou vľavo, aby ju tá kamera videla, pretože dokáže periférne vnímať, kde je tá kamera, ktorá ju sleduje, ktorá ju má odsnímať. Takže toto sú všetko také veľké, to sú benefity k tomu, že sa potom robí hladšie, robí sa rýchlejšie a je väčší priestor práve na to kreovanie tej postavy, charakter toho herca a na to samotné herectvo. Keď je herec neskúsený a proste len vníma partnera filmového, ako je to povedzme, že v divadle, že je odblokovaný od všetkých tých technických vecí, ktoré kamera, svetla, všetko to, čo pri filme je, tak to proste dochádza ku kolíziám, že sa zakrie, kamera ho nevidí, musí sa to stopnúť, musí sa to opakovať. A proste sú to také akože veci, ktoré samozrejme riešiteľné, ale jednoduchá odpoveď na to so skúsenými hercami sa naozaj aj celému tomu štábu pracuje lepšie. Ale niekedy je to podľa mňa aj problematickejšie, lebo niektoré
hviezdne herci majú zase svoje nároky na pohľady, kamera a tak. Stretol si sa aj ty v svojej praxe s tým, že by si sa musel prispôsobovať takýmto požiadavkám? Samozrejme, myslím si, že tu na Slovensku je málo hercov a ja som s takými ani asi nespolupracoval, ktorí by mali vyslovene také tie hviezdne maniere, že musia byť snímaní iba z nejakého uhlu alebo iba v nejakom svetle. Skôr tak mám také milé z predchádzajúcich projektov, napríklad z filmu Polčas rozpadu, tak Slavka Halčáková, keď som proste aranžoval jeden záber, tak povedal, že počkaj, tento profil mám lepší a otočil sa mi do profilu, ktorý ako podľa nej je lepší, ale to nie je ako maniera, to bolo skôr v tej situácii milé a nejakým spôsobom ma to neobťažovalo. Veľká slovenská pani herečka Zdena Studenková, s ktorou som spolupracoval, mala niekedy trošku ako také špeciálnejšie nároky na svetlo, na zosvietenie, ale zase je to ťažká profesionálka, ktorá si to svetlo nájde, ktorá sa postaví presne tam, kde sa postaviť má, otočí sa tak, jak sa otočiť má a zase je to už je to úplne v poriadku. Takými nejakými typickými veľkými maniermi som sa nestretol. Tí herci sú v celku ako normálne. So Zdenou Studenkovou mám vlastné skúsenosti, vycvičila nás ako chlapcov, bola 3 hodiny pred natáčaním už pripravená, nachystaná. Takže... Ona je veľká profesionálka. Takže viem, o čom hovoríš. Nakoľko pre teba ako pre kameramana v rámci tej tvorivej činnosti a v rámci tých možností, ktoré potom, na základe ktorých potom vymýšľaš aj štylistiku, povedzme toho točenia, tak, že čo si ty mohol dovoliť teraz tu pri tomto filme a prečo, ako si sa rozhodol vlastne, že v rámci tej vizuálnej poetiky? Jasne. No, tu bola jedna základná limita, ktorú som musel riešiť pri tomto filme, bolo to, že jednoducho neboli prostriedky na tak klasické veľké svietenie, čo, aby som to približil, priestory svietenie, plošina, veľké svetla, cez okná, tak ako sa v podstate v tomto žánri tie veci robia. To znamená, že musel som uvažovať a vymýšľať ten light design toho obrazu, že sa musím zmestiť do interiéru, v ktorom budem točiť. Lampy musia byť pripojené na sieť, ktorá je bežne v zásuvkách, lebo nemali sme možnosť ako prenajať si agregát. No a to mi v celku, nad týmto som v celku dosť špekuloval a vďaka teda moderným technológiám v dnešnej dobe, ktoré tieto technológie sú aj vo svetlách, že už proste dnešné LEDkové svetlá sú pomerne veľmi kvalitné a majú aj proste dobrú kvalitu svetla a sú ľahko umiestniteľné v priestore, tak som si mohol dovoliť vlastne nakrútiť ten film v takom dizajne, v akom ho diváci uvidia, ktorý myslím si, že ten dizajn je fajn, ten light design, ale s tým, že som všetko ako svietil ako keby z interiéru tej našej hantýrke ako z placu. Takže toto bolo, a túto limitu som vedel dopredu a preto som aj vymýšľal, aj s hlavným osvetľovačom, ako vlastne tie veci zasvietiť. A samozrejme, ten light design bol vymyslený tak, aby to bol do toho žánru, toho thrilleru. To znamená, jednotlivé dizajny sú tak trošku ako aj k scénám, aj ku charakterom tých postav, ktoré sú oddelené svojou farebnou teplotou. Zase ako sú interiér kancelárie, ktoré je chladnejšie oproti ako kasínu, ktoré je teplejšie, farebnejšie. Proste to sú veci, ktoré sú zámerne, ktoré sa naozaj tak dizajnovali a chcel som, aby tá jedna rovina filmu aj svetelne, aj dizajnom bola odlišná oproti línii kasína a tej druhej línii, dejovej línii. A myslím, že v tomto smere tá ambícia sa mi podarila, keby som to vyjadril v percentách, tak ja na 80% naplniť. Lebo, jak hovoril kedysi veľký režisér Truffaut, tak keď pristupuje k projektu, tak si povie, že tentokrát to bude na 100%. Príde do toho proste obsadenie a toto tak už povie OK, tak to bude 90%, príde do toho producent, tak
tak aspoň na tých 80%, a ako potom povedal, že keď je to nakoniec z tej ambícii 60%, tak je šťastný. No takže si takto nejak pripomej. Ty robíš reklamy, dokumentárne filmy, za ktoré si aj za jedné, aj za druhé si dostal riad ocenení a veľký film. Pre teba je, čo je zložitejšie? Tá malá forma, tá dokumentárna, alebo predsa akože filmová? Nikdy som to takto nejak nevedel. Ani si nemyslím. Ťažko sa mi aj na to odpovedá, lebo ja si myslím, že všetko je rovnako zložité a na druhej strane všetko je rovnako ako pekné. Skôr by som... Nemyslím, že je nejaký rozdiel v rámci ako žánru, skôr to, v rámci náročnosti už tej konkrétnej veci. Reklama je samozrejme z tohto celého ako špecifická záležitosť, ktorá je vyslovene ušitá klientovi na mieru, čiže tomu sa prispôsobuje úplne všetko. Takže nejaký samozrejme ten osobný vklad tam je, ale je ďaleko menší ako je pri autorských projektoch, ako je dokument, ktorý môže byť ako ešte viac autorský ako hraný film a samozrejme ten hraný film je taký pomyselný ako proste vrchol celej tej práce. A skôr to hodnotím z toho, že najviac zo seba človek samozrejme dá do toho hraného filmu. Okrem toho, že si kameraman, si ešte pedagog vysokej školy muzických umení v Bratislave. Sleduješ filmy zrejme svojich žiakov, svojich študentov, ale či sleduješ aj celkovo ako keby celý ten slovenský filmový priestor a ako ho vnímáš? Ja, určite. Je to, dokonca je to nevyhnutné, aby som mal prehľad, aby som sledoval. A som práve, že ja som aj v tej pedagogickej praxi razím takú teóriu alebo spôsob, že sa snažím s tými študentami viesť dialog. Nikdy to nevnímam ako nejaký one-man show, že proste sa prídem a porozprávam ja a oni ma musia počúvať a písať si poznámky. Nie práve, že ja hneď od začiatku s nimi som v dialogu a vtedy je to pre mňa aj pre nich zaujímavé, lebo oni sa dozvedia niečo odo mňa a ja zase ako samozrejme vnímam ich a aj premýšľam nad tým, jak rozmýšľajú oni, čo nás vzájomne ako veľmi obohacuje. No a čo sa týka toho slovenského filmu, ja som veľmi rád, že v poslednom období sa ten slovenský film naozaj zmohol. Je to vec, ktorú pred nejakými možno 10 rokmi som ani nedúfal, že až takýmto spôsobom ten slovenský film ako povstane doslova z popola, že bude mať toľko divákov, koľko má. Vidíme trend, že naozaj na tie slovenské filmy tí diváci do kín začali chodiť, že ich prijali. Samozrejme, je to úžasná vec ako pre všetkých filmárov. A fandím každému jednému slovenskému projektu, ktorý proste ide do kín a ktorý vznikne hlavne aj preto, že viem, ako ťažko tie veci sa rodia. Akurát by som celej tejto našej komunite by som si želal, aby sme boli viac kamoši, viac kolegovia a nevnímali. Samozrejme, že vždy sa budeme vnímať ako konkurencia, ale nech proste sa tešíme všetci z každého toho počinu, ktorý je a aby aj to, tá komunita skôr žila takým tým prajným spôsobom ako nejakým práve neprajným. A vtedy si myslím, že to, tá krivka alebo teda ten trend bude pokračovať a ja dúfam teda, že bude pokračovať aj ďalej, že tí diváci budú chodiť na slovenské filmy a že tie filmy budú stále kvalitnejšie a kvalitnejšie, lebo zatiaľ tento trend v tom slovenskom filme je. Tak dúfajme, lebo to priniesie aj ďalšie produkcie a možno aj ďalšie zaujímavé námety a tak. Ja sa chcem opýtať teraz, keď si hovoril o študentoch, s ktorými konzultuješ sa, rozprávaš a diskutujete ohľadom akože tvorby. Ty v súčasnej dobe, keď urobíš povedzme nejakú prácu, keď je to povedzme film alebo to je jedno, hoci ktorú, ty s niekým ešte sa rozprávaš o tom? Nechávaš si konfrontovať medzi kolegami alebo neviem, kamarátmi? Medzi kolegami ani nie, ako konkrétne, že by som to konzultoval s kolegami, kameramanmi. Samozrejme, sa konzultuje s režisérom, to je prirodzené. Aj
pomerne často sa hľadajú istým spôsobom, nie vzory, ale veľakrát sa bavíme o iných filmoch, že asi na aký spôsob by sme chceli. Ale to je len vec ilustratívne, aby sme sa porozumeli, keď rozprávame o atmosfére, hlavne v tom predvizualizačnom období. Čiže tie konzultácie sú iba s režisérom. Som skôr myslel tak, že vieš, že ukončíš film, podľa teba si s ním spokojný, a či sa potom porozprávaš možno tak retrospektívne, že s niekým akože, že či... Jasne, áno. Tak to aj ten druhý človek s tvojím názorom. Áno, tak to... Áno, po filme, tak samozrejme ma zaujíma názor mojich kolegov na moju robotu, a práve som veľmi rád, keď dokážu aj pomenovať veci a úprimne dokážu porozprávať svoj názor, ale aj keď je kritický, lebo práve to sú tie veci, ktoré človek ako posúvajú, a si veľakrát povie, aha, že veď možno, že ako, áno, mal aj pravdu. Tak to hej, ako to, taký ten feedback k mojej práci mám rád, keď mi ho ľudia dajú, a keď je úprimný, a keď je tým pádom poučný aj pre mňa. Ešte na chvíľučku by som sa vrátil trošičku ku filmu Kasanovská, že tam sme spomenuli, že existujú tam dve linky. Jedna je politická, druhá je taká spojená s hazardom. A pre teba tá politická, to, o čom rozpráva film Kasanovská, nakoľko je pre Slovákov, možno pre slovenského diváka, je zaujímavá, alebo čím by ho mal osloviť? No neviem, či by som presne o tomto chcel hovoriť ešte predtým, ako to diváci uvidia. Aspoň tak, som čo nenavádzal, ale ja si myslím, že dosť dobre reflektuje tú súčasnosť, v ktorej žijeme, a myslím si, že divák tam nájde aj paralely naozaj s tým súčasným, čo ho hnevá, čo proste ho štve, na čo je naštvaný, a myslím, že tá linka je dobrá. Že je nosná, je aj nositeľom takého momentálneho svetonázoru, a že divákov by mohla baviť. Jeden projekt končí, ďalšie projekty pokračujú, tak možno taká otázka, že čo ťa v najbližšom čase čaká, na akých projektoch sa budeš teraz podieľať, alebo na akých aktuálne pracuješ? Tak čakám, a práve o pár dní začnem realizovať nový hraný film, ktorý by mal byť už vo februári v kinách. Zatiaľ nemôžem nejak viacej o tom hovoriť, lebo je taká dohoda aj s producentom, že o tomto projekte, že není to, netreba za tým hľadať žiadne konšpirácie, ale vždy každý projekt, ktorý sa len začína rodiť, si moc sa o ňom nerozpráva z pochopiteľných dôvodov, aj ďalší, aj nejakých marketingových, takže dohoda je taká, že zatiaľ o tomto projekte moc rozprávať nemôžem. No a samozrejme začína nový školský rok, takže znovu sa uvidím so svojimi študentami, a v zime ma čaká už prvá etapa nakrúcania ďalšej už poradí mojej tretej celovečernej rozprávky, takže zase budem skákať medzi proste žánrami, čo mám veľmi rád. To znamená, že žiadna dovolenka ťa nečaká, že práca, práca, práca? Tak ono to tak vyzerá, že sa upracujem k smrti, ale zase to nie je až celkom. Nie je to až také žáve. Samozrejme, tá naša práca je nárazová, trvá isté obdobie, 12 hodín denne, ale potom zase je tá pauza, keď človek si nejak vydýchne. Takže tak normálne, taký normálny stav. Tak ja ti ďakujem pekne, že si našiel čas, a držím palce, že nech na premiére všetko dopadne, ako má. Vás všetkých srdečne pozývame od 26. septembra do kín na film Kasanovská. Sledujte slovenské filmy, pozerajte a určite nenechajte si to uísť.